Dobre, dáň a páň, toto bolo všetko. Ak by ste chceli pár dva, absolútne, mňa to úplne vystrašilo, kam ten človek s maskou zmizol. Ako mal na hlave čiapku takto, alebo mal masku. Takže neviem, kam zmizol. Samozrejme, tam ležal, otáčal všelak hlavu. Ak by ste chceli, aby som tohto človeka pohľadal, tak dajte 10 lajkov a bude ďalší part. Tu bude part 2. Budeme stopovať toho s maskou, toho vraha. Dobre, ja som sa s vami rozlúčil. Dúfam, že ste sa báli. Ak áno, dáte like. Ak ne, tak dislike. Dobre, ak ste sa nebáli, nedávajte dislike. Iba keď sa vám nepáčilo video. Dobre, ja sa s vami rúčim a čaute.